Práve sme prijali od nášho klienta Matony prvých 90 paliet Matony Essence. Jedná sa o najväčší sampling historicky v takomto rozmere, kde počas mesiaca maj až august cez naše sampling týmy doručíme Matony Essence bez cukru 170 000 ľuďom, a to na viac ako 500 prevádzkových sietí, ako je Coop, CBA, Tesco, Billa, Koruna, ale aj sieti nemocníc Ágel a štátnej správy. Dneska dokončujeme merchandising pre sampling Matony, pre špeciálnu kampaň Essence. Za niečo najkrajšie, na čo sme najviac pyšní, je náš drevený bar, ktorý sme od začiatku vymysleli, zrealizovali, navrhli. Ďalej sú to stopky, ktorými budú vlastne hostesky a hostesovia zastavovať ľudí. A takisto aj oblečenie, ktoré bude príznačné pre farby, bude to jarné, svieže a bude to vhodné pre túto kampaň.